Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na laserovú gravírku Atomstack X30 Pro s 30W diódou. Takže poďme na to vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Vývoj laserových gravírovačiek napreduje milovými krokmi. Pred jedným rokom som skúšal gravírovačku o výkone 10W. Dnes po jednom roku tu mám stroj Atomstack X30 Pro 33W diódou, plochou gravírovania 400x410 mm, takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme jednu veľkú nerezovú podložku. Užívateľský manuál pre gravírovačku a podporu vzduchu. Okuliare pre bezpečnosť. Gumová hadička na prepojenie vzduchovej pumpy a laserovej diódy. Sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 1,5 m. Malý štetec pre čistenie. Krátky adaptér na pripojenie vzduchovej pumpy. A je tu 144 W zdroj pre napájanie zo siete 230 V. USB kábel na prepojenie z PC. HDMI kábel pre napájanie ovládacieho panelu. Pomôcka pre zaostrenie laserovej diódy. Ovládací panel s kabelážou, ktorý má znova vyvedené ovládacie prvky zhora. Tlačítko Central Stop, konektor pre adaptér, USB pre komunikáciu s PC, čítačka kariet, tlačítko zapnutia a reset. HDMI konektor pre ovládací panel. Robustná laserová dióda Atomstack s výkonom 33 až 36 W. Je to už celkom robustné zariadenie, je tu s kličkou pre ochranu zraku, zaistenie výšky, teda zaostrenia. Je tu integrovaný ventilátor a taktiež Air Assist, klzník pre nastavenie zaostrenia. Súčasťou základného balenia je pekná, veľká robustná vzduchová pumpa vyrobená z hliníku na gumových nožičkách s ventilátorom. Je tu výstup vzduchu, vstup pre napájanie 24 V, tlačítko pre zapnutie, ktoré rovnako slúži na reguláciu prietoku vzduchu. Tri nožičky pre podoprenie laserovej gravírovačky. Dvakrát hliníkový profil základne o rozmere 20x40 mm. Jedenkrát koncový spínač a na hliníkovom profile je ciferník od 0 až po 400 mm. 3,5-palcový dotykový LCD displej. Ďalšia časť hliníkovej základne už s osadeným krokovým motorom X-ovej a Y-ovej osy, osadeným remeňom a spojkou proti preklzu a rovnako držiak pre laserovú diódu. Ďalšie dve hliníkové robustné časti základne 20x40 mm pre gravírku Atomstack S30 Pro. A tu sa trošku poopravím, plocha pre gravírovanie 400x400 mm.
V základe je laserová gravírovačka vybavená dotykovým LCD displejom, vďaka ktorému je možné vytvárať svoje projekty priamo z pamäťovej karty, ovládať gravírovačku X-ovej alebo Y-ovej osy v rôznych vzdialenostiach od 0,1 až po 10 mm, taktiež ju poslať naspäť do základnej pozície. Myslím, že šikovná pomôcka pre tých, ktorí nemajú po ruke počítač, ale ja v dielni používam bežný PC so softverom Lightburn. Mäkké smrekové drevo o hrúbke 18 mm sa podarilo prerezať pri rýchlosti 90 mm za 1 minútu. Rez je veľmi pekný a aj čistý. Na spodu tu je vidieť mierne opálenie, ale to je aj podľa tvrdosti materiálu. Rez cez mäkké smrekové drevo o hrúbke 26 mm gravírka zvládla na jeden prierez pri rýchlosti 40 mm za 1 minútu. Rez je veľmi pekný, čistý a hladký. Na spodu je vidieť iba minimálne opálenie. Je tu vidieť veľký rozdiel, ak je podpora vzduchu zapnutá alebo vypnutá. Ten obrobok je naozaj veľmi kvalitne vyrezaný. Precízne až na druhú stranu a taktiež ho nie je potrebné zabrusovať z jednej a ani z druhej strany. Tu je vidieť, že nehrdzavajúca oceľ ide veľmi pekne aj pri vyšších rýchlostiach. 1100 mm za 1 minútu zvláda veľmi pekne a až dokonca by som povedal, že až príliš silno, pretože môžete vidieť, ako zdeformovalo túto tenšiu platničku. Taktiež gravírovanie skla išlo absolútne bez problémov a oproti ostatným gravírovačkám o mnoho rýchlejšie, na rýchlosti 1100 pri plnom výkone a dokonca tak, že značenie ostalo aj na druhej strane, nie je teda iba z jednej strany. Rovnako povrch dlažby išiel vygravírovať veľmi rýchlo pri rýchlosti 1100 mm za minútu.
Rezanie a značenie s 30W diódou ide naozaj veľmi pekne. Čistota rezu je krásna a taktiež čistota gravírovania a presnosť gravírovania je na vynikajúcej úrovni. Výsledok rezania náročného objektu je na veľmi vynikajúcej úrovni. Čistota rezu je naozaj krásna z jednej a aj z druhej strany. Detaily sú dotiahnuté nádherne. Tak a máme tu záver recenzie na laserovú gravírku Atomstack S30 Pro s 30W diódou, ktorá je extrémne výkonná, rýchla a pomocou nej môžeš vytvárať svoje projekty o mnoho rýchlejšie aj v sériovej výrobe. Dokáže značiť oceľ, nerez, dlažbu, kameň, proste všetko, na čo si zmyslíš, a jej sila je dostatočná na to, aby nehrdzavajúcu oceľ dokázala aj takto zdeformovať. Takže značenie a gravírovanie s ňou ide výborne a môžem povedať, že je to zatiaľ najvýkonnejšia gravírovačka, akú som kedy v recenzii mal. Čo sa týka konštrukcie, tá je rovnaká ako u predchodcu, ako u X7 Pro, čiže ovládacie prvky znova s kabelážou napojené zhora, čo určite musím znova skritizovať, a rovnako laserová dióda a software nevypína chladenie diódy, ak zariadenie nepracuje. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Atomstack páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!